Peugeot 308 SV je jasným dôkazom toho, ako sa automobilový priemysel zmenil za ostatné štvrťstoročie. Pamätáte si ešte Peugeot 405 Break? Tiež to bol kombík. Tiež to bolo auto roka z roku 1988. Akurát to bolo vozidlo zaradené do kategórie vyššie, to znamená do strednej triedy. Toto je kompaktná trieda. Akurát tento kompakt je dnes oproti 405-ke. Dlhší, ťažší, širší, no a pochopiteľne má aj dlhší rázvor. A čo sa vtedy nestávalo a dnes sa stáva čoraz častejšie, sú tu trojvalcové motory. Pod prednou kapotou máme 1.2 PureTech, motor, ktorý sa píši titulom Motor roka vo svojej kategórii. Odjazdil som aj s manuálnou prevodovkou, aj s týmto automatom nejaké tisíce kilometrov a už mám nejaké tie poznatky. Akurát niekedy neviem zodpovedať na tie zvedavé otázky ohľadom tej 1.2, aký ten motor je z hľadiska výdrže, konštrukcie, pretože dnes sa všetci na to pýtajú. Je to iba trojvalec. Trojvalce vzbudzujú automatickú nedôveru, najmä ak sú to 1.2 s turbodúchadlom. No aby som vedel na niektoré otázky odpovedať, tak sme sa rozhodli tento motor rozobrať. Či je to tým počtom, že je niečoho menej 3 na miesto 4, že to vytvára u ľudí taký pocit, že je to krehkejšie, menšie, sa to môže ľahšie poškodiť, zlomiť. Pritom, keď si zoberiete rovnaký objem motora, napríklad 1,2 litra a iný počet valcov, tak ten trojvalec má väčšie piesty, väčšie valce, môže mať robustnejšiu konštrukciu. A keď sa to tak zoberie, tak má aj menej pohyblivých častí. Akurát objem nahrádza turbodúchadlo. A turbodúchadlo je vždy takou krehkejšou časťou auta. Jednak ak má variabilnú geometriu lopatiek, to v tomto prípade nemá. Je to jednoduché turbodúchadlo. A druhá vec, pravdou je, že ak vypnete turbodúchadlo rozhorúčené bez vychladenia, môžete ho poškodiť. A tu je to zabezpečené voči vodičovi, ktorý bežne vypne motor i hneď po dojazde. Je to tu zabezpečené vodným čerpadlom prídavným, elektrickým. A práve toto sa postará o dodatočné chladenie turba ešte niekoľko minút po vypnutí motora. Ale to aj vtedy, keď úplne zapaľovanie vypne, má áno, tú svoju vlastnú dokonca, vibráciu. Keď uzamkneme vozidlo, odídeme z vozidla preč, tak ešte niekoľko minút stále riadené počítačom motora toto čerpadlo dochladí okruh turba. Pri tomto motore sa konštruktori rozhodli navonok akoby vynechať výfukové potrubie, aj keď dá sa povedať, toto potrubie existuje a je integrované priamo do odliadku hlavy valcov. No a nebude sa to potom viac prehrievať? Ako chápem, to skrátenie tej dráhy má svoje isté výhody? Práve naopak, využíva sa tu ten efekt, že po naštartovaní studeného motora sú výfukové plyny horúce ihneď, a tým pádom ešte dokážu vyhrievať chladiacu kvapalinu, pretože časť tohto výfukového kolektora je dvojplášťová a preteká tá ďalej chladiaca kvapalina, ktorá veľmi účinne tým pádom zastudená vyhrieva aj tie chladnejšie časti motora. Rýchly nábeh kúrenia alebo hlavne rýchle zohrievanie motora môžem len potvrdiť. Minule sme zažili prvú námrazu na okne, ale to som od malého benzínového motora aj čakal, že sa bude rýchlo zohrievať. Trochu ma pri tom rozoberaní prekvapilo, že to má akoby dva okruhy chladiaceho systému. Tie okruhy chladenia, hoci je to jedna kvapalina, jeden okruh jedným čerpadlom hnaný, tak je rozdelený tak, že v oblasti hlavy valcov, kde je spaľovanie, tam tá teplota stúpa rýchlejšie, aha, samozrejme, tak o to sa stará jeden z tých termostatov, o prietok teda, a druhý z tých termostatov sa stará o prietok cez spodné časti, cez blok motora. A nevýhoda, keby bol jeden termostat, je, že po zohriatí hlavy musí otvoriť a musí aj ten studený blok už chladiť.
tu je to urobené tak, že otvorí najprv jeden, ten, kde vlastne po miernom zohriati dojde ku zohriatiu hlavy, ale ten, kde je prietok v bloku, ten ešte ostane nejakú dobu zavretý. V podstate až v dielni sa ukázalo, že tento trojvalec je pomerne jednoduchý motor s jednoduchým palivovým čerpadlom, ale má režim šport, pozor, zatlačím, červené budíky, inak prepnutý displej a pozor, iný zvuk. To je riadne zosilnený zvuk. Ale ani pri tých vyšších otáčkach, ktoré mu celkom chutia, tu nie je použitá žiadna zázračná technológia. Akurát variabilné časovanie ventilov, ale žiadny variabilný zdvih. Dokonca tento trojvalec nemá ani hydraulické vymedzenie vôle ventilov. Keď sa pozrieme pod vačkovými hriadelmi, vačkami sú ovládané tlačidlá, ktoré priamo pôsobia na ventily. V podstate sú to také nejaké ovládacie misky, ktoré sú urobené relatívne tak presne, taká presnosť výroby je tu dosiahnutá, že nie je tu potrebné hydraulický vymedzovač. Tým sa podstatne zjednodušuje a zase zvyšuje spoľahlivosť motora. Motor, ktorý je urobený z továrne, nemá predpísanú žiadnu údržbu, čo sa týka vôle ventilov. Tá je zabezpečená, dá sa povedať, na veky. Ak to porovnávam so štvorvalcovými motormi, tak trojvalce majú, ako sme si povedali, masívnejšie piesty, väčšie valce, možno robustnejšiu konštrukciu, menej pohyblivých častíc, ale posmešky si vyslúžili pre svoj nepravidelný chod alebo trošku iný zvukový prejav. Toto je asi najtichší trojvalec, aký som kedy šoféroval. Je vynikajúco odhlučnený, jazdili sme s ním aj na ceste do Frankfurtu 150-kou po diaľnici a nebol problém. Pri tom rozobratom motore som videl, že Peugeot si dal na tom odfiltrovaní vibrácií záležať jednak vyvažovacím hriadeľom, ktorý nemá tie vibrania v sebe, ale v podstate na oboch koncoch má veľké protizávažia. Na množstvo súčiastok má antivibračné vložky. Je to rozhodnutie konštruktorov práve kvôli tomu, že to je trojvalec, a teda aby jeden ten vyvážok bol na jednej strane, druhý na druhej strane motora. Je poháňaný v podstate ozubeným kolesom, čiže... Ozubeným súkolím, otáča sa otáčkami jedna k jednej s kľukovým hriadelom, čiže sa otáča otáčkami motora. Takže toto je vlastne náhon od kľukového hriadela. S delením, to je v podstate delenie na filtráciu vibrácií. V podstate to sú dva materiály. Toto je jeden materiál, toto je medzi guma a toto je vonkajší materiál, to je na zabezpečenie filtrácie. Čiže to je nalisované na sebe? Tak to vedia byť. Remenice bývajú na kľukový, na pohon príslušenstvo, aby vedia byť takéto dvojhmotové. V podstate tuto je ihličkové ložisko. Áno. Na tejto strane. Tu máme guličkové ložiska. Čiže sú tu použité valivé ložiska, jednoduché, spoľahlivé. Ale aj to radenie automatu je úplne iné v športovom režime. Toto ma celkom baví. Ešte možno by sa tu hodil tlakomer oleja, ale zase na druhej strane. Prečo? Keď aj čerpadlo si riadi tlak tak, ako potrebuje. To znamená, inými slovami, nevyrábame zbytočne veľký tlak oleja, ktorý by sme potom nejakým redukčným ventilom púšťali späť do vane, pretože to je strata energie, ktorá sa odoberá z kľukového hriadela. Ale naopak, vyrábame len toľko, koľko potrebujeme v tú chvíľu. A pre bezpečnosť, samozrejme, keďže mazanie je dôležitá vec, v prípade poruchy sa olejové čerpadlo nastaví na plný výkon. Čiže radšej na úkor miernych strát v pohone, ale pri dodržaní plného tlaku. Aj podľa toho programu, ako radí 6-stupňový automat, vidieť, že motor je nastavený na čo najnižšie spektrum otáčok. Ale zase mne sa na automate páči, že keď si ho potrebujem nastaviť na podradenie, aby zareagoval skôr, tak urobím popri než len ping. On hneď podradí a už je pripravený na to, aby ťahal ďalej, aby som išiel do vyššej rýchlosti. V tomto si perfektne rozumieme a mám pocit, že aj tie piesty, to zrýchlenie piestov je dobré, čiže aj tie musia byť urobené tak, ako treba. Majú na sebe tiež nános tej vrstvy DLC, o ktorej sme sa už rozprávali. To je ono. Čo znižuje trenie a zároveň aj zvyšuje životnosť, odolnosť voči opotrebeniu. Takisto krúžky. Majú pomerne
v týchto moderných motoroch majú pomerne malú plochu, ale zároveň zase aj menší prítlak o steny valcov, čím dochádza aj k ich menšiemu opotrebeniu, aj k menšiemu opotrebeniu valca a zároveň sú tam menšie straty trením. Prešli sotva 4 hodiny a nemali sme čo rozoberať, ostal holý blok motora, ale ešte aj ten má nejaké zvláštnosti. Áno, blok motora je špecifický okrem iného aj tým, že os kľukového hriadela, os hlavných ložísk hriadela je vyosená voči osi valcov o 7,5 mm, čím sa dosahujú menšie trenia a zároveň aj menšie opotrebenie jednej zo strán plochy valcov, ktorá trpí tým, že v podstate pri určitých uhloch natočenia ojnice a pri súčasnom pôsobení tlaku dochádza ku nadmernému oteru. V podstate každý motor v testovacom aute by som takto chcel vidieť. Ešte radšej možno po 100 000 kilometroch. Ale bola to veľmi zaujímavá skúsenosť. Čo sa mi páči, tento motor je jednoduchý. A viete, čo sa mi na ňom páči ešte viac? Že je benzínový, lebo mám rád benzíny.